Futbalový turnaj v našom závode dopísal ďalšiu kapitolu. Víťazom ročníka 2024 sa stalo mužstvo Engine Oraniense a ani tento rok nechýbali napínavé zápletky, skvelé výkony hráčov v poli či brankárov. Tento rok končíme ďalší skvelý ročník futbalového turnaja u nás v Kyji. Zúčastnilo sa ho 12 tímov, ktoré boli rozdelené do dvoch skupín. Z týchto skupín postupovali dve mužstvá z Ačka a dve mužstvá z Bčka, ktoré sa potom stretli v semifinále, kde už sa ukázala kvalita, veľa pekných gólov a všetko to vyvrcholilo pondelkovým finále, kde vlastne najlepší strelec pretrhol historické rekordy, kde nastrelal 12 gólov za tento ročník a takisto aj počas celého turnaja padalo veľa gólov, veľa pekných gólov, takže týmto by som chcel aj poďakovať hráčom, že k tomu pristúpili hlavne futbalovo a neriešili moc až tie ostatné veci okolo, ktoré niekedy vidíme, takže to bolo veľmi pekné. A takisto chcem poďakovať pánovi prezidentovi, ktorý prijal tú záštitu ako každý rok na tým, prihovoril sa a poďakoval sa hráčom, za čo mu veľmi ďakujem a dúfam, že budúce ročníky budú podobné a lepšie. Skupinu sme zvládli celkom v podstate bez straty bodu. Zápasy boli niektoré ľahšie, niektoré boli ťažšie. Potom v semifinále už bola taká trošku previerka, že už tam bolo treba trošku zapnúť viac a zvládli sme to 4-1, akože celkom v pohode. Vedeli sme, čo ideme hrať. No a finálový zápas, začali sme dobre, 2-0, lenže potom sme sa nejako zatvorili, prestali sme hrať futbal, začali sme odkopávať. No a sa nám to vypomstilo, tak sme dostali na 3-2, ale nakoniec sa ukázal tímový duch, ešte sme zabojovali, vyrovnali sme v poslednej sekunde, no a penalty už bola lotéria, ktorú sme zvládli a boli sme šťastní, mohli sme oslavovať. Kia. Movement that inspires.